bratia, bratranci, drahé sestry, sestričky, vážené okolidúci. 2 mesiace nám prešli tak rýchlo, ako voda rómskymi osadami. A ja som tu zase so svojím prihovorom, ktorý sa vám bude určite páčiť, tak ako sa páči chovancom protialkoholického ústavu v Holíči, kde by už zriadili aj môj fanklub a ktorého členom sa môže stať každý Slovák, ktorý postojačky vypije 2 litre slivovice. Ja vám poviem, ja som bol normálne na dovolenke, na svojej loďke som bol. Po dlhých rokov som sa bol konečne na zaslúženej dovolenke a prosím vás pekne, čo už sa o tom popísalo, že vraj údajne tá loďka stala 1 000 000 mariek a podobne. Prosím vás, dovoľte, aby som sa zasmial. Však toľko stála iba kotva. Prosím vás, tie reči, že tam so mnou bolo plno pekných dievčat, veď to je taká volovina ako vypražaný ľad. Jediná tam so mnou bola, Slávka sa volala, aj tá tam bola iba preto, že som sa držal známeho slovenského porekadla, že topiaci sa aj Slávky chytá. Tak som ju zobral, aby som sa mal koho chytiť. Ale poviem vám z mojej dovolenky jednu príhodu, aby ste vlastne si vedeli urobiť odraz, čo sa vo svete deje. Raz ráno sme len tak sedeli a ležali na palube a čakali, kým nám vyschne polievka na obed. A zrazu sme zastali, tak sa pýtam, že prečo stojíme. A kormidelník mi vraví, že v mori sú voľaké preteky štafet, lebo asi plavecké, alebo čo. Tak sme tam museli normálne hodinu stať. A viete, kto tie preteky vyhral? No Maďari! A ja sa vás pýtam, toto ste chceli, Slováci? Toto? Aby som ja na svojej jachte musel stať len preto, lebo dole sa Člapovcu voľakí 4 nadrbaní Maďari? Toto ste chceli? Veď som sa tam mohol utopiť, kým sme stáli. Aj keď, ako vraveli pán farár Tiso, koho majú obesiť, ten sa neutopí. No ale to ešte nie je všetko. Ja sa normálne vracam z dovolenky domov na Slovensko a čo cestou počúvam, na to už nenahrádzam slov. 100 rokov nebolo vidno zatmenie slnka a teraz, keď ho malo byť vidno, tak viete, kde ho bolo najlepšie? Maďarsku! Tak je to! Tak je toto normálne, aby sa poctivý, pracovitý slovenský občan ako ja chodil ešte aj na tmu pozerať do Maďarska? O toto vám išlo?
Veď ja, keď si dám doma 4 piva a fľašu slivovice, tak mám zatmenie, kedy chcem. Ale mne to jedno. Nech si tam idú do toho Maďarska, ako vraveli môj starý otec, proti buste žiaden dišputa. Inak my sme jednu bustu doma mali, ale sme ju potom vyhodili, lebo sa na nikoho z nás nepodobala. Ale poviem vám teraz úprimne, že tieto klauzy, čo sa tu dejú s naftou, plynom, letadlami a všetkým, no čo ste čakali? No čo? Zmenu? Dovolite, aby som sa zase zasmal.